Tak ja som prvom rade veľmi rád, že tá investícia energie, času a všetko toho okolo do tých mladých hráčiek sa nám minimálne dneska vyplatila a ja dúfam, že to už horšie nebude. Za posledné obdobie som bol trošku kritizovaný z viacerých strán, že až príliš na nich tlačím, ale proste som taký a keď sa mi zdá, že nejdu naplno, tak proste po nich šlápem ako pes po kosti, takže uvidíme, že či ešte nepritvrdíme, alebo či zvolníme, ale naozaj dneska si tie mladé hráčky zaslúžia absolutórium a sú hráčky v týme, od ktorých čakáme, že to bude dobré a potom od týchto mladých sa nádejame a tento deň naozaj im svedčal. Ale za to ten prvý polčas ešte bolo cítiť, že predsa len pol druhá týždňa družstvo nehralo zápas a tie tréningy jednoducho takéto momenty nedokážu ani nasimulovať, ani vytvoriť. Tak nechcem sa nejakým spôsobom vyhovárať, ale vlastne my sme celý týždeň neboli desiati. My sme nevedeli hrať 5 na 5, až keď sme povolali Evu Filičkovú vlastne z Kasel, ktorá nám prišla vypomôcť, tak sme mohli hrať posledný deň a bola nás vina na začiatku, že aj keď proste tú jednu hráčku na tom tréningu vybereme a hráme tie naše systémy 4 na 4, že to nie je ono. Druhá vec bola, že vlastne tá domáca palubovka, keď na taký prvý prípravný zápas príde toľko ľudí, čo som ja bol totálne príjemne prekvapený a som veľmi rád, aj toho cestu by som poďakoval tým divákom. Máte určite záväzok, nie len z toho dôvodu, priameho dôvodu voči ním, ale aj s minuloročnými výsledkami a proste bolo cítiť na tých dievčatách, že trošku trémujeme z toho, koľko ľudí prišlo a že sme na domácej palubovke, takže to bol môj výsledok toho prvého polčasu. Možno, že je dobre, že v takom hojnom počte prišli na tento duel a že už proti Prahe dievčatá budú na tú atmosféru pripravené, snáď aj ľudia dôjdu, ale ja im verím a teda už dokážete ísť kontinuálne naplno od začiatku, pretože proti Prahe asi môžeme očakávať iný zápas s iným priebehom. Tak ten zápas bude určite iný a tá Praha má veľa skúsených hráčiek, či je to na strede nám dobre známa Palau, ktorá minulý rok hrala v Polkoviciach a v podstate ona ich doniesla titul v Polskej lige a až do Final 8. Majú tam skúsenú Vitečkovú, je tam Burgova, proste to je množstvo hráčiek. Nehovoriac o cudzinkách, o Bielici alebo o Dublievič. Takže to je, ten tým je trošku také inej skladbe, ako bol ten Bydgoš a je tam strašne veľa skúseností, čiže ten zápas bude vyzerať inak, bude, som povedal, taký viac prešpekulovaný a viac sa to bude čítať, čiže pre nás to bude, a najmä pre tieto mladé hráčky, to bude obrovská škola.